Christian Steinhübel. Dnešné stretnutie rozhoduje Patrik Hrčka, prvý asistent Roman Sliško, druhý asistent Rastislav Žákech. Na bránkových čiarach budú k dispozícii Michal Smolák a Julius Straka. Náhradným rozhodcom dnešného stretnutia je Matej Berenčík. Delegátom stretnutia je Jaroslav Švarc, delegát pozorovateľ Ľubomír Suchý. No ale ako sami vidíte, na viacerých miestach je zladovateľi, respektíve utlačený sneh, potom si tu vstupí po ťažkých mechanizmoch a keďže nám všetkým ide o prvom rade o zdravie a bezpečnosť hráčov, tak sme usúdili, že tento terén je nespôsobený terén. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Thank you.